Náš hrdina sa vybral naprieč časom späť do minulosti, aby zastavil zboru robotov. Jeho úlohou bolo získať tablet. Tento tablet sa mu podarilo vyhrať. Nehovor mi, že si to bol pridať s týmito okuliármi. Nič lepšie si na oči nemohol dať? To mi hovorí človek, čo má 13 rokov to isté tričko. Nezabúdaj, že ten človek si ty. A nechaj tak, radšej povedz kombináciu. Počkať, ten kufrík ide na heslo, on ti ho nepovedal. Nie, on sa mal rukami a išiel preč. Pán Chlpáč, gratulujem k vašej výhre. Dúfam, že sa vám podarí zachrániť ľudstvo. Samozrejme. No a tie okuliare, to si dúfam robíte len srandu. No jasné, jasné. Lepšie? Tak musíme heslo zistiť. Neskôr. O chvíľu na to... Nemáš náhodou pilku? Nie. Po niekoľkých minútach usilovného snaženia sa odomknutie kufríka. Počkať, ty si tu mal celý čas sonický šrobovák. Myslíš to škrabadlo na hlavu? Daj to sem! To som bol vážne taký magor? Musíš? Konečne! Má ľudstvo nádej! Mal by si začať pracovať na stroji času, aby som sa mohol vrátiť. Ide sa na to. Už to máš? Už len chvíľu. Na tomto pointe dostaneš aj mano, aj hápečko. Dobré. Čaute, vidím, že pilne pracujete. Vrátil som to 20 rokov späť v čase a priniesol som vám plány na stroj času, aby ste ho dokončili skôr. Tričko. Ja som ich v budúcnosti zabudol.